Melieha je malebné mestečko na severe Malty, známe svojimi krásnymi plážami a historickými pamiatkami. Architektúra domov v Meliehe, podobne ako na celej Malte, odráža kombináciu historických a moderných vplyvov charakteristických pre ostrov. V Meliehe, podobne ako v mnohých miestach na Malte, boli vybudované kryty na ochranu civilného obyvateľstva pred leteckými útokmi. Počas druhej svetovej vojny bol ostrov strategicky dôležitý, čo viedlo k častým leteckým útokom. Malta zažívala v priemere 6 náletov denne. V apríli 1942 bolo zaznamenaných približne 1540 náletov. Kryty poskytujú autentický pohľad na históriu a život obyvateľov počas druhej svetovej vojny. Dozviete sa, ako tieto stavby chránili tisíce ľudí pred nemeckými a talianskymi náletmi. Dominantou Meliehy je aj kostol Panny Márie. Bol postavený v 19. storočí v barokovom štýle, aby slúžil ako hlavný kostol pre obyvateľov Meliehy. Nedaleko Meliehy sa nachádza dedinka Pepka námorníka, ktorá slúžila ako filmové kulisy. O tejto atrakcii je samostatné video na kanáli Hajdevon.